Hello, hello. Uh, dneska ďalšie videjko v poradí. Včera už nebol čas na uploadovanie ďalšieho a uh, robenia replayov, tak dúfam, že dneska s nimi minimálne uh, dva, uh, dva, dva kusy videa spraviť. Ježiš, dve videa spraviť, čo? dva kusy videa, normálne. Chápeš, teraz som dotvičil, uh, uh, normálne mám uh, vybuchanú hlavu. No dobre. Uh, tentokrát Dalarna, Dalarnu tu mám došiel len raz od seba, keď som to uh, kúpil. Myslím, že Dalarnu od vtedy nemám, takže trošku dosť rýchlime. Uh, Dalarnu mi poslal Ujo uh, Mapinda okinava. Okinawa. Uh, teda, to... Vy, uh, dobre. Uh, uh, skúsime to aj zapnúť to video, ne? Aby ste to videli, čo vy na to. <laughs> ja som úplný mentál. No, ja som mentál, nič, to sa, ne, to sa nestalo, no to je moc. Toto. to, chápiš tak to, takto to dopadne, keď proste e, do rána robíš one, niečo iné a potom, potom sa zbudíš a nemáš čas, nestíhaš normálne a potom ideš nahrávať replay a, a zabudneš tak nejak zapnúť e, akože snímanie hry do toho OBS-ka, no dobré. A... Buf, no to je jedno. A hlavne už video ide, takže zvuk ide, video ide, tak je to dobré. No a, a dalárnu, ako som hovoril, mám to tuším jedno video, keď som to jakupoval, takže odtedy tu dalárna nebola. <kým> tak si treba nejakú ukázať, čo mi došla. Idem postupne po tých replayoch, ja, ja fakt dúfam, a, že nenahodí tú aktualizáciu na server ani zajtra ešte, že tu povinnú takú tu. Tú pretože oni, ono to funguje tak, že on je to vlastne akože možnosť, že stiahnu to vopred, aby si v čase aktualizácie nemusel povedzme teoreticky čakať niekde vo fronte, keď budú zahltené servery a blá blá blá, ako to oni nazývajú, takže ľuďom dávajú cez Game centrom možnosť stiahnuť aktualizácie skôr. A problémom je ale to v prípade replayov, že už sa mi tuším raz stalo pri nejakej aktualizácii, že ako náhle si bol už nutený tú aktualizáciu použiť, to znamená, už sa ti stiahla automaticky, že už ti nedalo na výber, že sklikni si sám, ale tu to máš, tak mi replay nešiel prehrať. Naposledy to duším išlo, pretože ona akým není aktívna na serveri, tak ono ešte stále sa dá, dá akože z tej predchádzajúcej verzie púšťa replaye. Takže veľmi nerád by som skončil s tým, že viem, viem minimálne o tom, že aj včera mi došiel na replay, ktorý 100% chcem uverejniť, lebo som videl akože on to rýchlo klikol počas, neviem či to bolo po streame, pred streamom alebo okolo mi tam došiel na replay a hovorím si, no tak je to jednak z mojej obľúbenej loďov, je brutálny výsledok, takže to by som fakt rád akože po dlhej dobe zase nakomentil. A keďže, keďže ale ako aby som bol férový a keďže ten replay došiel fakt ako posledný, tento mesiac na asi 90. Tak tým pádom je pred ním ešte extrémne veľa replayov, ktoré, ktoré uh, ja som už väčšinu z nich reálne videl. A problém je v tom, že niektoré z nich chcem aj nakomentovať a samozrejme ako veľmi rád by som to stihol. Zatiaľ budem mať asi video, video make day. mám taký dojem akože polku dňa pretože inak to bude strašný prúser. No dobre, my to svietime na lietadla, Dalarna je v podstate prebustený haland s dielovou väžou navyše v prednej časti. Takže dá, dá sa s tým proste pracovať. A Ačka samozrejme to má brutálne, Torpeda to má dvoje, tam si prepínate medzi silnejšími a slabšími, to znamená slabšie Torpeda sú klasickými, tomu hovoríme, že detské Torpeda na európskych Torpedoborcoch pretože tam je damage 10 000. samozrejme keď odrátate všetky protitorpedov, šifky a srandy, tak tie torpedo dávajú reálne tak možno 6-7 tisíc damage do, do lodí, takže zbytek je v podstate akože redukovaný tou protitorpedovou ochranou, pokiaľ teda samozrejme sa bavíme o bitevky a niečo ostatné. A tam je to skôr hrané na to, že tie DDčka majú heal, majú, sú v podstate typ v pravom slova zmysle, to znamená extrémne rýchly reload, do toho samozrejme akože fakt slušné delička, takže ako tam je to nechuťárna. No chudák Yuang akože versus Dalavna nemá šancu na dela, tam to vidíš proste, Yuang ani nemá šancu vytorpiť. A nemá, neviem prečo po, nestrela po ale ako v podstate ono to je, ono pražďak pretože pozri sa, poslal torpeda. Hm. Hardstyler, a to som si zrovna púšťal Hardstyler k cvičeniu, Marty ma naučil na hudbu, Marty ho normálne za toto pochváliť, kámo, ešte, ešte, že ja bývam v rodinnom dome a ne v byte, lebo toto keby ich dával v byte, to čo ja si tam púšťam, ja som totiž to ešte minimálne teda, nechcem sa úplne vysmiať Juangovi, že teda pustil akože tie hlbiné torpeda na dedečko, ale keď už sa bavíme o tom Niku Hardstylera, napadlo ma ten Hardstyle, tak musím povedať, že ja teda miloval som vždy trends a podobné veci, a ten hardstyle som nejako neobjavil Martin, Martin má akože kukni si toto sub zero project a neviem aké kraviny a teraz som akože fičím si na Headhunters a, a teraz akože mám strašne vľúbený si DJ Isaac z Defconu, neviem tam niektorého roku, ale akože ide mi to do toho a ja som mal niekedy k počítaču také tie, určite niekto z vás má 100% také tie veľké drevené Genius repraky, a to fakt ako tie majú celkom slušný zvuk, takže si predstavte proste ich bude si narvať tie repraky, pichnete do toho ten telefón, ty si to na, a, tie basy to tam proste ako... Na cvičenie je to strašne, strašne super k tomu cvičeniu, fakt áno, ale <hým> toto, toto robiť reálne v byte, kde sú okolo vás susedia, tak vás zabijú komplet. Ja mám samozrejme ešte extrémne výkonnú zastavu domáceho kina uh, normálne, ako uh, akože v obývačke a tam, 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 už ale fakt už vylietávajú veci z poličiek, <laughs> ja som to vtedy prehánal, ja keď som to vtedy kúpil pred tými rokmi, tak si hovorím, že no to musí mať proste výkon ja som zabudol, že vlastne ten výkon, akože keď dáš v izbe, tak to ne ne nerobíš zrovna v montážnej hale veľkej, takže nepotrebuješ mať také vaty, ale mám také vaty, takže je to brutus. Pamätám si, keď tento ešte pušťal uh, v byte, to susedia ma nenávideli kompletne, sused z 5. mi písal, že prosím ťa, rád by som si utrel riť na tom hajzli, ale tam to je so mnou záchod, mohlo by si to na chvíľu vypnúť, tak som sa úplne smial. No, no každopádne som rád, že mám teda rodiny doma, som rád teda, že si to možno fakt robiť, čo chcem, a že susedia ti nedojdú ne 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 ani um, No, vráťme sa naspäť ku komentovaniu videa, to som ja sem tam akože z toho, toho môjho nejakého súkromia ja vám dám sem tam nejakého info von, lebo ja nesom som úplne veľmi sdielný s tým súkromím, ja som nej taký akože by som dával fotky kade a čo som ráno papal a tieto veci, to už ste si u mňa zvykli. Presne kvôli tomu dôvodu ani není akože od rána do večera nejaká kamera na streme. Mám rád proste nejaké to, akože keď sať môžem od do večera, huba mi mele stále, ale úplne akože sdielanie toho súkromia není úplne pre mňa. Ja viem, že akože, keby som to byť, že full time streamer, Uh, bolo by to úplne ideálne, ale a čo, ja viem, ty vole. Možno jedného dňa uh, sa zobudím a založím si TikTok. <laughs> Hodím na seba boratky a tým odštartujem svoju uh, novodobú kariéru. No, každopádne, kým tento deň nastane, tak budeme ďalej komentovať toto videjko, pretože uh, ja si to možno trošku zrýknem, pretože Whisky proti sebe nemá aktuálny nič. Lodky sú v prdeli ďaleko, takže nech sa to len tak neplavíme, kade keďže vidím, že enemáci, sú, enemáci to obsadzujú z tej zadnej strany. Vidíš? a toto akože za normálne okolnosti včera, ak som komentoval ten Anapolis. Je to, je ako zrychl som to, pretože vidíte, že v podstate tu není žiadna aj akcia, absolútne. No, tam sme potriafali torpeda, ničivá, trafili sme Minotaura. To bolo, to bolo to, kam išli torpeda, Minionka bola vytorpená niekde v pozadí. To je tak dead zone, čo sme spravili za posledné 3 minúty. Uh, ona tu, to je to isté, ak som včera komentoval, ten Annapolis. Ono, sú typy lodí a sú typy situácií v tej hre, kedy ty akože úplne vehementne nemôžeš ísť bez hlavu dopredu, pretože ako, doslova si zabiješ loď, to, to, sa v tom prípade sa to neoplatí. Ty, a včera ten Anapolis bol úplne evidentný, že v podstate nemohol behať s tým Anapolisom cez ten stred mapy, keď sa tam vrtela točil, tak nebolo úplne najideálnejšie a najlepšie v podstate, e, ako behať tam spôsobom, ako úplná opica, aby ho proste nezabili a teraz keď si pozrite tú minimapu, kde sú tie nemáci v podstate rozmiestnení, tak v tomto prípade je fakt lepšie aktuálne pre výsky v tej dalárne, ako doslova si počkať na tie bitevky, ktoré pôjdu okolo, lebo oni musia ísť okolo. Hej. Pozrite sa, kde je náš tým domáci, to znamená, tí, tí sú v podstate od toho FK po to ečko dole na 4-5-3, hej, alebo 3 a tie iné sú úplne, akože na úplne opačnej strane presne. To znamená, tam je jeden chudák Friedrich na konci niekde a tam je väčšina iné Keďže som na 8 kg, vážne aktuálne výhodnejšie, netrepať sa, netlačiť sa dopredu a radšej si počkať na to, čo tie nemáci spravia. Okrem toho ešte stále tu lietadlovka, ktorá nás vie nasvietiť. My síce máme brutálne Ačka, to znamená, nám si tie lietadla asi tak neublížia extrémne, pretože my väčšinu lietadiel dáme dole, ale, ale a ako náhle budeme svietiť a máme okolo seba 4 bitevky, z toho jedna na sekundárky, druhá na sekundárky patria, ma nejaké sekundárky vo Veči, to nemá fakt na sekundárku by bolo, lebo blázni sú aj takí. Takže uh, nie je úplne výhodné byť teraz za toho proste, akože čáva, ktorý pôjde dopredu. Uh, ja, to je to, čo ja sa snažím aj na tom streame, že akože som tam povedať, že ja sice veľmi rád pušujem, rašujem, ale ale asi ja fakt akože pozerám tú minima po situácie, kedy... Kedy ten, kedy ten, push akože má zmysel a viem, že keď tam poviem príklad zabijem jednu loď, tak už mám voľný priestor, mám sa kde skryť, mám, mám čo robiť, mám a kde manevrovať, nikdy nechodím, že bez mapy a podobne. Ono, ne, nevždy, že by to bolo vyšlo, hej, zase nebudeme si klamať, že by mi každý takýto uh, rush systém vyšiel, rush bibliať, ale um, keď to vyjde, keď to vyjde, tak si chodite kliknúť na to video od Kremla, ako to vyzerá, keď to vyjde, keď v podstate tie animácii, netušia, že ich nachytáte do broadside a oni v tej chvíli nemajú čo robiť, keď vám to proste vyjde tá hra. Takže pár dní dozadu som to dával video na Kremla, keď to vyšlo, myslím, že ste ho videli, pokiaľ pozerávate tieto videjka, takže tým pádom tam je to úplne evidentné. A to je práve zábavné na tej hre, že nestojíš len vzadu, nečakáš len na to, čo robia animácii, nechodíš si farmiť len te tej hejčanda a a upalovať každého, ale sa sa v tej hre proste niečo vymysleť. Hovorí sa tomu, že tvoriť tú hru, hej. To je niečo, čo stále ako, že kočičak rozpráva, aký on je tvorca hry a polobúcha, ako má map kontrola tejto, tejto blbosti. Hej? A, takže ono nejak to funguje. Treba, treba to v podstate. Jerzy Švírsky nám práve sa aktivoval za 8 tarafené torpedo. A, takže mne osobne sa viacej páči ten štýl, že nemá ako nutím robiť to, čo ja chcem, aby robili. Myslím, že Frido požera ešte, výborne, Fridio double flooding, super. To boli úplne, akože úplne excelentné torpeda tieto. Pozri sa, máme, máme skoro full HP, dva stále hily nepoužité, 120 000 tri čo chceš ešte? Ako už teraz je to vysoko úspešná hra, v tejto chvíli s dedečkom, výborné. To je aj napriek tomu, že je to akože jedenáctka medzi deviatkami, hej, tak je to proste brutus. Pozri sa zasa, len torpíš mohol by strieľať, jednoznačne mohol by teraz vyťahnuté dela, mohol by to v podstate akože začať doslova vyfarmovať, ale buržuňa aj na 10, buržuňa má reloader, môže tam našupovať hečka a tá dalárna by akože extrémne rýchlo skapala, to nebudeme si tvrdiť, že dalárna nemá taký polomerotáčanie, tá loď obrovská. A to isté Friedrich plus sekundárky, keď má manuálne hodne hodne vyskylo ho zabolo, takže v tejto chvíli zasa on je lepšie. Jedného sa ešte zbaviť a druhého potom došpovať delami. Uvidíme, či to vysky takto spravila, alebo ne. Ja som fakt tento replay nevidel, ja som videl len výsledok. A, už bol si istý, že Buružňa ide dole na torpeda? No. No, tak ukáž. Dobre, Buružňa chytila pet torped. Takže Buružňa bola dotorpená správne. Ďalších o, 8 trafených, takže zrýchlené, no. 160 doma. Buružňka nám to ešte prežila. Tak, poď. Stačí ju zapáliť. Pokiaľ ju niekto, výborne, tak to nám niekto pomohol. No a teraz nastáva tá situácia, že čistý farming simulátor. A ide, ide to byť doma, pokiaľ to teda... Máme aj torpeda aktívne. No, horí ohník, horí, výborne. Pojenec doma. Teraz sa točíme do opačnej strany, Predpokladám, že bude torpidoz alebo len utekáš. Ne, Whisky poď, otoč to, poď, zvládni ten multitasking, akože. Torpida, strelaš. Tak, torpida, výborne, tu sú tie torpida. to rozmýšľam nad tým, že spomalí Fridio. No, neviem, či Fridio spomalí. Konde tam použilo, ojojojojoj, tak nič no, a ja som už čakal, že z toho Friedricha... Uh, tu bude ako eh, kraken a ešte fajne napapaný kraken. Tak ne, lebo došlo konde a konde urobilo, že je blab. Že? Uh, hovorím to schválne, pretože whisky je mister blab. Panik. Takže keď to vidíte na Twitchi, tak je to whisky. Uh, whisky, ja, Ale eh, v hre je to Mr. blab. Dobre, máme nejaký defend, máme tam aj nejaký ohniček navyše, takže to je dobré. Eh, a vyhráva náš tým celkom jednoznačne. Jako, toto, ja, ja, bych toto, túto hru doslova považoval za, doslova, že za výborne zahrať tú hru. Nepoviem, rovno ti to poviem, akože keď tá hra takto končí, aby som to potom nerozobral dlhšie, akože pri tom end -e. A doslova zatiaľ ja nemám tomu čo vytknúť, pretože ako pokiaľ ono nie je vždy, musíš mať 300 000 damage v tej hre. Ono predsa len akože ústrela dedečkou inak chudák ako ten neviem popravde ústrela dedlo, zahrať to pozične správne a vybuchať z toho proste uh, jednak víťazstvo, uh, jednak uh, killov dosť a aj damage, ako sme nadpriemerovo, extrémne nadpriemerovo s damageom, uh, s killami so všetkým. Uh, no tá Satsuma by mohol byť Kraken, ale ty ideš od Satsumy preč ideš na Dalarnu. OK. Od Dalarny si ešte ďaleko, lebo nemáš dostrelu. Kapitána si mi neposlal, takže eh, netuším jak máš spraveného kapuša, ale predpokladám, že je to full build. Takže toto už sme aj Ja som teda akože vedel, jak nám teda hra skončí, dokončí sa. Ale o whisky o to musíme prepnúť, pretože whisky a jeho monitor, ty vole. Dívaj sa na tým, screenshot divaj na toto. Ja som zase vypol niečo, počkaj, toto som zase chcel zapnúť. Dívaj sa, toto je screenshoty, keď máš 32 monitor, tak screenshoty sú proste cez one. No dobrož. Um, tak ako som bol, spomínal, uh, je, to, je to proste, úplne štandardne dobre, fakt dobre pozíčne zahraná hra, tu ja tomu nemám čo vytknúť. A, a, poničené všetko, čo malo byť, tá minionka bola úplne super tými torpedami, títo všetci požívali torpeda Ivan 18500, tam bol vy, vy, k, kompletne vyzabíjanie, škoda, že sme netrafili Maltu alebo viacej letadielok. Každopádne aspoň 200 litrov v pluse, ale čo je podstatné, odmenený 3192 basic Ja si myslím, jak, akože úplne zaslúžené. Tentokrát, toto je doslova, že Uh, je 11 v 9, to znamená Base XP má nižšie, to si zapamätajte, je vlastne top tier. Uh, to znamená, že ten, ten podiel Base XP má akože znížený, keďže je to top tierová Aj napriek tomu má 3200, keďže je to super tak tie majú trošku zvyšené Base XP, ale, ale akože úplne je to vybalancované v tomto prípade a ten výsledok proste doslova, doslova je presne taký, že že e, toto je úplne, úplne ideálne e, a až poučné video na to, že ako správne zahrať dedlo, doslova. Máš dedečko, ktoré spotí, svietí, torpí a je pozične správne, to znamená chráni celú tú jednu stranu pred tými loďami. Je pravda, že nemáci dosť ako že zmetkovali, dosť v tom pomohli, že tie bitevky sa tam motali ako prd v gaťoch, ale ale vys, jedna sa o ten výsledok, ja si myslím, že absolútne úplne dobrá. Fakt, fakt strašne príjemná sa na to aj pozrieme na tú hru, takže a to nehovorím len preto, že Vysky od mňa od nás klanov, ale um, doslova, že 3200 um, 3 200 Base Expo, a úplne super zahraná Dalarna. Určite, určite niekto zahral Dalarnu ešte lepšie, určite niekto dal s ňou mega moc, veľký damage, vystrelal DDčka, vytorpil a to ešte samozrejme počkajte, keď dojde ten panazijský kapitán špeciálny, tak to sa úplne po, po toto, ten tam bude úplne sedieť aj rýd ri na šerbel, teda na ale na tých inanoch a podobne, to potom uvidíte iné hry na Juengoch. Som sa povedať, teraz som sa normálne pomýlil a som, som z toho vyklúčkoval. Videli ste, ako fajn? Hej, <laughs> no nič, dobre. Už veľa rozprávam, pretože ešte musím urobiť druhý video a ešte tam nahrať Mr. Profesionál a ešte sa musím nájsť medzi tým nechať aplodovať, aby som ste potom ešte stream. Dobre, Dedol uh, all. Uh, Vizky, ďakujem moc za, za replay, vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme v ďalšom videjku. Uh, zatiaľ papa.